Takže čus ľudia, vítajte u nového videa. V tomto videu si zahráme 99 dní so Sebim a Bacon Boyom. Čau! No, ideme. Áno, poď ťažiť. Položím bandaj, počkajte. My sme kúsok také staršie sekačky. No. Ja idem zvládať uhlie, mám uhlie. Ale v kríku. Nevadí. Ja si idem pre prúd rovno. Je prúd k ničomu, takže ja si ho neberem. Alebo vieš čo, idem si najprv pre čestku. Ja do stodoly pre čestku. A ja. Mám železo aj rovno. Mám náboje, ale nikto nemá začít revolver, lebo sme iba začali. A dajte like a odber. Áno. A zvoneček nezabudnite. A keď chcete náš los kombinácií, teda los Bombinitos, tak si pozrite môj nový short. Keď chcete mať los Bombinitos, ja si los Bombinitos strašne nepletiem z kombináciou nás. Nevadí. No. Bohužiaľ to nemôžeš. Poď za mnou. Idem. Ideme zachrániť, či? Keď chceš, môžeme. Ale zase nemám ešte ani revolver, ani spír. Ja mám revolver, takže môžeme zachrániť ja. Teraz nám kúpne veľa. Mám baterku a tu už mám. Ja už idem na baterku. Ja som u vás. Alebo vieš čo? Dám to aj so sekirom, tak asi úplne nie. Tak ale ja mám revolver. Dám to tak. Pozbieram rýchlo jedlo. Bacon Boy, choď tých vlkov daj. Pozbieram jedlo. Ja to neviem hrať z prvej osoby moc. Si to dám takto radšej. Kde sú? Tu sú. A to není ten červený. Tu je. No tak dobre, som mŕtvý. Kde si? Nalákaj ho na mňa. Aha, tak je iba ten červený. Aha. Nie ešte, no tak nie. Ale máme jednu bandáž. Dve. Tri či dve? Dve. Poď za mňu jeden krčičku nepost... Au. Tak dobre, idem vás oživiť. To bolo. Zajtráš. Ale pri mne je vlk. On normálne išiel preč. Ale... Kamo, až teraz som si všimol, že mám plný sáčok. Myslel si, že je inventár. Sáčok. Máme 11 života. Idem vás oživiť. Dobre. A dajte odber aj na Coolbro kanál, aj na môj kanál. Aj na Sebiho kanál dajte. A keď chcete, aby sme vytvorili taký kanál, že duo napríklad, že duo Áno, že tam budeme spolu. Že tam budeme spolu my dva natáčať, ale budeme aj my dva natáčať aj občas na náš kanál, tam budeme Steel Braino natáčať 6, 2 ja, aj 3 ja, aj 4 ja, aj s fanúšikmi. A na tomto duo kanále Steel Brain Rod len my. Kde je ten posledný vlk? To neviem. To by som chcel vidieť. Vo vode? Vo vode? Čak tu žiadna voda nie je, tu je voda. Ale však to není ten s červeným obojkom. Nie. To je vlastne lično ten. Ale ja viem, on sa teleportol. On sa teleportol, ale kto má vedieť, že kde? Ja viem, on bol pri mne stál. Akože mám tu čestku a prišiel aj Pelt Trader. Ale zas, kámo, tak toto nedám. Toto nedám, lebo mám malo hapek. A ja už
už vôbec nie. Si dám berry aspoň. Ja tiež, ja to nepotrebujem No, niesť. tak to nie. Tam radšej nejdem. Idem naspäť do kempu. Dobre. Som hladný. Si zoberiem železo. V kempe máš jedlo, som doniesol od tých vlkov. Viem, ale ja idem najprv, vieš prečo, pre čestku. Aha, aj tu je česká. Kašľam na to. Nájdem bandáž. Mám dve alebo tri čestky. Tu je jedna, tam som videl. Tam je druhá, tam je tretia. Pri mne. Doneste mi jedlo, aby som mal kerot. V kempe je. Podľa mňa v kempe je. Ja som tam dal. Ja som tam dal Jedlo, ale ďaleko. Mám berry. Dobre. Mám uhlie. No tak ja som tam už dal 3 uhlie. Mám záchody. Aha, dobre. Idem na záchody. Aha, výborne. Je tu benzín, Mám ďalšie dve čestky. Ja vypraštím mapu, aby sme vedeli, Mám kde sme. revolver. Dobre. Mám spír. Tak môžeme... No ale zase nevieme, kde je ten vlk. Ja tu zjem všetko jedlo. Mám bandáž, keby ste zomreli. Dobre, idem Hej. zomrieť. Nie, nejdem. Ty čo si povedal? Idem, Čau. idem hľadať, neviem čo, ale idem hľadať. Idem preskúmať mapu. No tak sa to dá. Tak tam môžete zase. Dobre, len ja sa musím strašne najesť. Ja zabijem králika. A poradím Jo, vám tretí. jeden tip na hentom. Na 99 dní in the forest, že na začiatku, no proste nechoďte nikdy do toho snežného biomu. Áno. Tam sa vám vôbec Hej. neplatí ísť. No, lebo proste ten snežný bajom vážne úplne zbytočne, však tam, akože sú tam ľadové čestky, OK, ale tu ti môže padnúť strong eggs a tak. To je ešte lepšie, jak tá ľadová. On to je ešte lepšie ako tá ľadová. Mám záchody. Furt tam si, Musíš zabíjať polárnych medveďov aj líšky. No, no, A furt to ide iba po tebe. mám spír a idem do kempu. A idem sa najesť. ja nemám ešte Mám baterku. mrkvu. Ja na tých záchodoch, kde bol Sebi. A môžete mi vysvetliť, že ako môže ísť vlk po schodoch. To neviem. Kebyže Aj mne sa to je nejak... určený, tak nie, ale v Ja nám ďalej, keď mi niekto zomrel, tak... Aj mne sa to niekedy stalo. Že vieš, tam jak sú baterky a tak tade proste vyliezol. Viem, som hladný, idem do kempu si teraz dať jedlo. Už som blízko. Koľko máme oheň? 3? 3? Máme. Neviem. 3. Kámo, však inokej na začiatku máme aspoň 4 alebo 5. No. No máme tu ešte 2 bandáže. Poďte dať aspoň level 4, poďte ťažiť. Musíme No tak nejde po mne vlk, tak asi úplne nie. ísť. Dobre, máme 4. O, to bolo, v podstate som vec šedom. Zoberiem. Ten Wolfpelt je môj. Počkaj, nie, daj, ja si ho dám do sačiku. Ja si ho dám. 3, 2, 1. Dobre, ja idem teda preskúmať. Ja idem ťažiť, aby sme mali crafting bench 3. Dobre. Ja mám začal 4 veci, ale počkajte, ja pôjdem chytať ryby, vieš to. Aha, tu je snežný bajom, tak idem sem. Ideš po snežnému bajomu? Nie, ja idem vedľa. Čo je lepšie? Motorová píla alebo Strongex? Keď si myslíte, že je lepší Strongex, dajte like a keď motorová Píla, tak odber. Ja myslím, že motorová píla, lebo... Kámo, ide po mne alfa. Počkaj. Ja myslím, že obe sú také isté. Tak, urobil som trik na alfa wolfa. Prečo sa mi nedá hýbať? Zoberiem toto všetko. A Ja chcem prosím, z... keď budeme diať, prosím.
česky mám medkit. No dobré, zase. Tu trošku zmolátime alfa wolfa, lebo potrebujem jesť. Pomoc. Mám poison spear. Hej, prosím sebe, nedáš mi ho. Keď budeme normálny spear, tak ti dám normálny spear. A ja som... To je skoro také isté, Ja ale som práve to poison. je... mne sa Čo to to je to strašne isté? páči. Ne, dám ti revolver. Dám ti revolver. Nie, mám. Ale to Lebo ja mám rád to ešte brazíl. Kamo, nie! Dobre, som mŕtvy, kam. Som mŕtvy. Dobre, nie som. Po mne ide tá veľká žaba. je po mne. Mám bandáž, ale po mne tu ide alfa wolf. No, kamo, jak ma bol? Kamo, vieš, jak ma zabil? Vieš, jak ma zabil? Zabil ma tak, že som sa naháňal okolo toho, vieš, aké vy, ja neviem, čo to je. Potom si zobere hento. Mám u seba metky, daj bandáž. U seba máš? Áno. Potom sa pôjdem oživiť. Potom, dobre? Ale tu sú alfakuci, to si mi nepovedal. Tak iba som ti hovoril, že ma zabil alfa wolf, tak asi logicky by to bol. Myslím, že sa to nepovedal. Nevadí, máme tu medkit aj bandáž. Tak, Bacon Boy, poď pri mňa, lebo pri mne je aj medkit, aj bandáž. OK. Dobre, Aj tu si. a ešte tam padol Bacon Boy, ty si zobrala ten spear. Poison. Čo padol? Ne, Áno? nie. Ja mám rýchlosť, Potom Joe. podám kurdu. A teraz ja oživ kurdo. Podľa mňa. Tam bola bandáž. Tu máte. Drevo zobere kto? To je tu. Ja už mám plný sáčok, takže ja si úplne nie. Ja zoberiem, ale ja... Si idem otvoriť rýchlo česku. A tu sú ešte stoličky, poďte naspäť, tu sú stoličky. Ale je to alfa wolf, takže ho zabijem ho, ale. Mám aj basketbalovú loptu. No, Choďte už radšej naspäť, lebo viete. jeleň. Predsa. Čo to je len? Tak to sa zase divné. A ja idem po ten poison spear a dám ho do kempa. Dobre. Ok. Potom na ďalší deň ideme ja vlastne neviem, kde je ten typek. Pôjdem sa tam, ide po mne jelen a pôjdem sa na ďalší deň sa pôjdem, alebo idem sa pozrieť, že či tam je. Nechaj to Bacon Boyovi, mne to je jedno. Dobre. Dobre, ja idem pozrieť, že či to, či tam, Nekraftíte nič. dobre, Nekraftíte nič. že či tu je ten wolf. Kľúč tu je. Budem mať... Dobre, je tu ten vlk. Dobre, máme kľúč a ideme zachrániť dieťa. Tam Dave. Tak, mám dieťa. Nechápte veľa šelfiek, dobre? A ľudia, keď donesiem toto, mám bandáž, a keď donesiem toto dieťa do kempu, tak bude koniec videa. Dobre. Len ešte jedlo pozbieram. Sice ľudia, Aha. ale dajte si na to. A ľudia, keď chcete, aby sme s vami točili videa, Áno. tak to musíte napísať do komentára, že napríklad, že chceme Áno. točiť videa s vami. Áno. Že prosím, natočte video so mnou a my vám odpovieme na komentár. Áno, lebo nám to ukazuje, keď nám niečo napíšete. Áno. No takže ľudia, toto je koniec videa a vidíme sa pri ďalších videách. Čus. Čau. Čus.